Kámo, ty to už vidíš normálne na tom thumbnaili, že to je GG. Toto by mohlo fungovať, toto je v piči, toto by mohlo fungovať. Ale toto je úplne mínus. A hneď si to aj zapneme. Pome. Nie až taký vysoký, ako som očakávala. Tak vyzerám, že 15. Som sa celkom bál, že budem mať možno vyšší body count. Hlavne, že proste nejaké auto má. Ja nemám aktuálne auto. Žiarlivá trošku určite som. Vítame ťa pri ďalšom Refresher menučku, v ktorom budeme hľadať partnera mladej Miške. Ona je taká chudá, jak on očakával. Ahojte, volám Ale nie je tlstá. sa Miška, mám 19 rokov a pochádzam zo stredného Slovenska, konkrétne z Revúcej. Momentálne študujem ekonómiu a taktiež pracujem a vo voľnom čase sa rada venujem fitku alebo rada kreslím. Od budúceho priateľa určite očakávam nejakú oporu a že bude vyspelý. Na mužoch nemám rada, keď majú až prehnane vysoké ego a nevedia to potom tak nejako skrotiť. Dobre, Nikolás už by nemal šancu, to je klasika. Koho jebava, že sa venuje fitku, tá sa venuje mekaču na 100%. Tebe jebe. Nechaj ju žiť, ešte sme to len zapli a už tu dostáva hejt. Pičo. Venočka som sa prihlásila kvôli tomu, že mám rada spontánne nápady A ja, no. som zvedavá, ako to ďalej dopadne. Oproti Miške sme posadili partnera, s ktorým by si mali rozumieť. To som niekde videl. V ktorom sa ešte neuvidia. Mečli sme ich dostatočne dobre? Ahoj. Ty by si taký neměl šancu? Čo? Kde by som nemal šancu? Tu? Jasne, že nie. Čo si? Tak ja sa volám Miška. Keby som potreboval nejakú múmiu, umácku. Ako sa voláš? Ale je v pohode. Ahoj, ja som Paťo. Koľko máš rokov? Mám 19, ty máš koľko? Tiež mám 19. OK, ja sa ťa chcem takto hneď na rovinu opýtať. Pokaždé, když mluvíš o Rubikovi, by si neměl šancu. Však ale by som nehovoril o dote. Čo si blázon, to by som tajil. Mám 19, ty máš koľko? Hudobný producent? OK, ja sa ťa chcem takto hneď na rovinu opýtať, že aký máš názor na nový album od Playboya Cartiho, čo vyšiel teraz nedávno? Nepočula som vôbec. Škoda, dobre, nevadí. Určite by mal veľmi plusové body, keby poznala, lebo podľa mňa je dosť dobrý. Asi teda študuješ alebo pracuješ? Študujem aj Playboy Carti? Kto si reálne vypočuje jeho celý album? Čo mám jebe? pracujem, čo ty? Takisto. Čo študuješ? OK, cestovný ruch, študujem na HUB. On má v hlave len zoznam, že čo sa jej má opýtať a ide. Niečo odpovie, OK, ďalšie, dobre, OK, ďalšie. Ja to viem. A pracujem s oblečením. Študuješ na EUB? Áno. Tak ja tiež. Určite ma trošku na začiatok znepokojilo, že sme z rovnakej školy, pretože to som nejako veľmi nechcela. No odkiaľ Prečo si? to nechcela? Som z Levíc, ale tak aktuálne som tuto na intraku v Bratislave, a čo ty? Tak ja som zo stredného Slovenska, Revúca, neviem, či to úplne poznáš. Akože počul som to už párkrát, ale nemám veľmi predstavu, že kde to je. A tiež som tu na intraku. Tak môj prvý dojem, keď som ju ešte nevidel. Takto. Kľud. Bože. Nemôžete ju tu hejtiť. Jaká hezká baculka. Sa upokojte, ty vole. Akože mala dosť príjemný hlas podľa mňa, takže som vlastne dobrý ten prvý dojem. Teraz sa ťa chcem ja opýtať, že ako rada tráviš svoj voľný čas, alebo čo sú tvoje záľuby? Tak momentálne Nič som sa čas chodím do gymu. OK. Neviem, či ty cvičíš. To je veľké plus, áno, cvičím už dosť dlho, podľa mňa. Ale viem si predstaviť, že sme, ja neviem, 2-krát týždňa, že išli spolu cvičiť. A ako dlho cvičíš? No, Ja som že nedávno začala, tak asi mesiac dozadu, pretože som mala problémy s kolenom predtým, takže som nemohla. No, Pio, no. Dement. Hneď ju odsúdil, ty vole. Ja to jebem. V voľnom čase okrem gymu ešte niečo? Akože aktuálne aj dlhšie sa venujem, že hudobnej produkcii, takže robím beaty. Vlastne teraz môj kamarát aj takže začína repovať, takže máme také studio sessions. Ty pičo! Robím beaty. Sem tam aj domy. Wow. Akože oblečenie, sekáče a takto v voľnom čase pozerať. Akože dneska som tak celkom oblečený, že do sekáčov. A určite cestovanie, ja som aj dlho hral basketbal. Takže aj basket si veľmi rád už kúknem alebo rekreačne zahrám. To je napríklad v hudbe skoro, že vôbec. Fakt, že nepočúvaš vôbec? Ako ja som skôr tak, že slovenská česká scéna alebo no techno. Kto?
Slovensko-česká scéna a techno? Tak to hneď asi mínus. To mínus. By som zapostavil, jebol do gombíku a išiel preč. Čau. Zo Slovenska, z Česka. Akože ja mám tak, že od každého niečo, hej, ale väčšinu mám od Šimiho. Takže aký je Koho? tvoj celebritný crush? Tak môžem povedať z americkej scény, tak Rosie Whiteleyová, to neviem, či ju poznáš, ona hrala v Transformers 3. No, tak to už je pekná milvka, kamaráde. Pozor. Fúha, To nebudeš vedieť. Asi, podľa ale... mňa asi úplne nie. OK, a potom Billie Eilish rozhodne. OK. A kto je tvoj celebritný crush? No, ja nemám vôbec, že Fakt, že celebritný nikto? crush. Že ja som si to nikdy tak nejako nešla, neviem. A tak určite si videla niekedy nejakého herca alebo nejakú celebritu, že, ktorá ti padla do oka, že tento India Summer? What? Čo tiebe? Ty čo, máš 50 rokov, alebo čo? Tuteskro... To čo je? To ten... Crows. Kámo, ale tu tá je známa. Pičo, kde hrala? Nehrala nikde? Jež to herečka? Á, hrala. Holandská manekínka. Wonder Woman. Hrala vo Wonder Woman. Nová země. Justice League. Wonder Boy a Wonder Woman. Tak to má iné filmy, ty pičo. Poďme ďalej. to vyzerá dosť dobré. Akože maximálne som si povedala, že to je Prvá pornoherečka, ktorá ma napadla. Dobre, ale tá už má ako niečo to za sebou, no. To neviem, prečo ťa zrovna hen taká napadla, ale dobre. Nebudeme riešiť vaše chúťky. že ja som si to nikdy tak nejako nešla, neviem. A tak určite si videla niekedy nejakého herca alebo nejakú celebritu, že, ktorá ti padla do oka, že tento vyzerá dosť dobré. Akože maximálne som si povedala, že to je pekný, ale nebolo to pre mňa niečo také, že a teraz idem krašovať nejako. Keď nechcela povedať vlastne niečo na toho celebritného kraša, tak ma to celkom prekvapilo, pretože podľa mňa každý máme niekoho takého, že kto napadol do oka. Prvý chod je za nami. Ja Dostane nie. sa Miška s Patrikom ďalej aj napriek rozdielnemu vzťahu k hudbe? Mila Kunis. Zakaria udelala všechno, skúsená. Aha. Tak to neviem, či si chcem vôbec predstavovať, čo myslíš pod slovom všechno. Radšej to musíme rozoberať, si myslím. Isto tam bolo niečo aj početnejšie? Nejaká skupinová terapia? Ideme ďalej a je čas si zložiť masky. Ale- Ako na to naši holúbkovia zareagujú? No ahoj. Ahoj. Počkaj, si dám okuliare, lebo ja som akože dosť slepý. Oh. No čo povieš, čakala si to? Úplne nie. Patrik určite splnil moju predstavu. Už podľa hlasu mi bol taký celkom sympatický a môžem povedať, že aj vzhľadovo je to celkom môj typ. Možno otázku mám to rovnováme? Ja som myslel, že fail. Kam... Včera som videl najnechutnejšiu vec v živote. Čo? Tvoj disruptorský gameplay, či bolo niečo horšie? Ak bolo niečo horšie, tak to tu musíš napísať. To chcem vedieť, čo to bolo. A počkáme si na to všetci. Keď už si ma tu takto nabejtil. Drž hubu. Ženy z OFK, čo predávajú použité nohavičky a podobne, tak predávajú chlpy z holenia. Ako ono to nie je nechutné, že oni to predávajú. Nechutné je to, že to niekto kúpi. To je nechutné. Fú. Tak to je hnus. Akože čo konkrétne myslíš? Akože okolo očí. Nemáš to rozmazané, akože na to celkom tlačilo. Nebol som proste sklamaný, že vyzerala podľa mňa fakt, že vyzerala dobre. Mala veľmi pekné oči. Keď Grindr nestreamuje,
Tak tu je dobrý content. Choď do piči. A porovnáš s Grinderom, tebe už totálne jebe. Ste tak tupí, že to není možné. Zase tá tu krcať. Kámo, nenájdeš lepšieho, chápeš, že nenájdeš lepšieho Rubik playera na CZSK vôbec. A keby si išiel do zahraničia, tak možno Dubu, ten Aziatík by tam niečo zahral, ale nič moc, ja som to minule kúkal, to bol garbage. Fakt, ten Rubik je úplne, že top fucking tier. Rubik. Môj. To je sa dovracať, ideme ďalej. Modré oči mala, to sa mne veľmi páči. Čo ma trošku prekvapilo, že Koč má nie až pekné, taký no. vysoký, ako som očakávala. Neviem, či úplne by to bol, že red flag, keby je nižší, ale určite by mi to prekážalo. Čaká nás špecialita šéf-kuchára, ktorá prezradí, ako je dvojica kompatibilná. Budeme Kompatibilná. Ty ani nevieš, ktorý prohráč je main Rubik. Ja. vidieť rovnaké farby rakiet, alebo budú úplnými protikladmi. OK, takže máme pri sebe vlastne teraz dvojice obrázkov. A na raketkách budeme mať vlastne, máme tam modrú červenú farbu a budeme sa vlastne snažiť zhodnúť. Mám tu najprv Prečo je hovoril pravidlá? zeleninu a ovocie. Takže Ja som Ovocie. určite ovocie. ja tiež rozhodne akože zeleninu, nikdy som nemal taký nápad, že idem si teraz spraviť čela. Nemusím ísť ešte vložiť na firemný účet money. Dám ti aj môj? Či? Keby si mal navyše. Alebo niečo také. Takže mám aj zeleninu rada, ale zase ovocie predsa. Ne, to je trošku bomba, ja iné. to mám, že každý deň reálne skoro, že si to krájam a do školy si to beriem. Druhé tu máme, že či znávaš jeden budík alebo viacero. Toto mám každé ráno, ty kokot, no 5000. Ty bol dobrý? Čo? Ja som dobrý. Rubik. Nie? Čiže tak koľko máte budíkov? Ja už len pre istotu si dám viac. Akože zobudíš sa na tie prvé, ale dáš si viac nie? Keď nemôžeš zaspať. 17? Ľuda, ty si fetka. Ty si fetka, ty vole? Že dáš si viac ako jeden. Aspoň dva. Že proste pre istotu. Budík je to moja slabosť? To znamená čo? Ľuda, prečo tam máš ten banán? To vyzerá jak dildo. Pre boha. Ja keď stávam 5.20, tak prvý budík je o 4. a druhý 4.20, 4.40. Dobre, nepíš mi tu. Do piči. Normálne celý po 10 minútach to tu rozpíše, ty vole. Každé 3 minúty? Nie, ja si dávam tak každých 10 minút. Každých 10 minút je fajn. Asi aj ja niekedy prehodím. A ja ho neprehodím. Ja sa bojím toho, že keby som tam dal, že ho môžeš preložiť, takže ho nechťa z ospaty zruším a potom sa nezobudím. To nie je dobré. Tak ja si vždy dávam, že iba jeden. Neviem ako ty. Jeden? Rozhodneme sa akože rozhodne, no Akože jeden budík je úlet. To je podľa mňa blbosť. Ideme ďalej. Keby môjmu frajerovi opakovane zvoní budík, tak určite by to nebol nejaký dôvod na hádku, pretože ja mám celkom dobrý spánok. Máme to, že či Chvála Bohu. party alebo nejaký festival teda, alebo či Dôvod na hádku to, že niekomu zvoní budík, tak to ti jebe. To čo je? to fitko. tak akože za mňa rozhodne fitko, ale milujem akože festivaly. Za mňa je to také, že nerozhodná. A Rada dám aj to fitko, ale ja sa zase Hej. rada idem zabaviť, takže s babami proste. Rozprávali sme sa vlastne o festivaloch a ja mám už vlastne kúpený listok na Rubikon. Možno keby je tam To je možnosť, že by som išiel s ňou napríklad. Večerné prechádzky alebo radšej jazdy autom. dokúpil by si lístok? Nice. Tak ja som určite za tie jazdy autom. Ja som tak niečo medzi, lebo akože aj večerné prechádzky vedia byť fajn, ale aj jazdy autom sú akože bomba. To mám fakt, že rád, to je úplne vibe proste, že si dáš hudbu na hlas a proste vozíš sa. Záleží mi na tom, ako či má chalan auto alebo nie, ale zase už mi je celkom jedno, že aká to je značka. Hlavne, že proste nejaké auto má, že proste vieme sa niekam dostať, ísť na ten výlet alebo niečo. Ja nemám Však ale ona tiež môže mať auto, nie? Nie, však aj ona môže mať auto. Prečo záleží, že by chalan mohol mať auto. Ale aspoň je bolo jedno, aká značka. aktuálne auto. Ďalej tu máme, že Nejakú či felcku spávaš tam dáš, nahý, alebo easy. teda v pyžame. Akože spávam v trenkách, takže to sa dá ako pyžamo. Keďže bývam na
internáte, takže Hej, to je by to bolo také. asi dosť obťažné, no. psík alebo mačka. Psíčok. Mám dve mačky. Keby má Patrik doma mačku, tak asi by mi to prekážalo, pretože myslím, že to zanecháva veľa chlpov. Ja som určite, že pes. OK, a máš psa? Zanecháva to veľa chlpov, čo to? Ja som na jej strane teraz. Choďte do píči. No nie, vy choďte. Ja som na jej strane. Čo teraz spravíš ako s tým? Ešte si zahrám Rubika, keď budem hrať s tebou a dúfam, že ti vyruním hru. Čo s tým ako spravíš? Ona nechce mačku, lebo sa bojí, že by nám dostala chuť? A no zo psa by mala viac. Mám dve mačky. Zdá sa mi to? Alebo aj ty už vidíš iskry? Pokiaľ chce dvojica pokračovať ďalej, musíme na ich A tabulkách. celkom si rozumejú. Zamyslel som sa celkom na... Prvýkrát, čo vidíme takto menučko, že si reálne nejako rozumejú, aspoň trochu. Lebo vždy to je úplne, že v piči mínusové od prvej minúty vieš, že čau. tým, že To sú takí. by napísala nie, ale podľa toho, ako sme sa spolu rozprávali, ako sa na mňa pozerala, tak by som povedal, že by nenapísala nie. To bolo divné, ale Prečo si dal áno? počkaj. Samozrejme, že každý ešte v tejto fázi dá áno, lebo sa chcú nachálovať. Ja to nechápem. Na čo to vôbec riešia? Každý prejde cez túto hranicu videa, lebo chcú žrádlo. Tu sa uvidí na konci. Áno. Tak akože zatiaľ si mi sadla, že celkovo, že povahou výzorov máme spoločné záujmy. To fitko, akože to je pre mňa veľký plus, pretože môžeme spolu chodiť cvičiť napríklad a tak. Aj tie festivaly, že... Áno. Takže za mňa si mi sadla, akože myslím, že sme celkom, že sme na rovnaké vlne, tak by som to povedal. Áno, No. ty si tiež dosť sympatický, myslím, že tak si dobre vibujeme. Myslím, že Keby ja napíšem bež do píči, tak by si nedozdal... napísal by si tam áno, lebo tu dostaneš chálku. Tak mi nehovor, že by si tam napísal bež do píči. To by si možno napísal tu na konci. Ale isto nie tu, lebo by sa chcel nažrať. Ty sviniar. spolu sme si na 100% vibovali, lebo nenašiel som nič také, ani výzorovo, ani povahovo, že čo by mi na ne prekážalo. Ideme ďalej a okrem chutného jedla z Confud baru servírujeme aj hodnoty. Že keď nedostanem chálku, ja tak ani ona, šachmat. Ty si taká svíňa, ty vole, to je hnus. Dal si to isté? Vyzerá to akože dosť dobré. My si dali to isté? Si dal. Dal som si, že kuracie nugetky. Ty máš tortilly a to máš s kuracím mesom, či? Nevieš? Neviem. Je tam nejaké meso, ale úplne neviem, čo Dobre, tam takže je. nemáš problém, že s mesom, že nie si vegetariánka, tak? Nie. Dobre, Akože to je mám dobré. Najradšej, že kuracinu, ale OK. nejak to nie. Dobre, to som akože rád, lebo fakt máme sa, že každý deň skoro. Takže máme pred sebou pár otázok a teraz ich spolu prejdeme. Kedy a ako si prvýkrát poboskal nejaké dievča? Zmenil by si niečo? Fú, akože určite by som si nič nezmenil Jak nič? na tom, lebo som to tak cítil. Kedy? No bolo to celkom dávno, myslím, že som mala nejak 15-16 a taktiež by som akože určite na tom nič nezmenila. OK, to je základ, hlavne, že neľutovať tie veci, čo sme robili. Momentálne teraz by som Patrika ešte poboskať nechcela, pretože nejako sa nepoznáme, takže podľa mňa to je moc skoro. Na prvom Aspoň, rande že tak. bosk by som asi skôr nedal. A mne sa stalo, že som hneď na prvom rande dostal bosk a bol som fakt že šokovaný, že proste, že to prečo. Ďalšiu otázku tu máme, že kedy v živote si najviac Ty si jaký toxický dneska, pio jebe ti? Jasné, že by nič nezmenil, keď bol rád jak kokos, že vôbec nejakú pusu dostal. To je moc toto. Úlet. žiarlila. Nikdy Tak asi. ja zase nie som nejako že závistivý človek alebo OK, niečo. to je super. Povedz, že nikdy. Najviac také veci, keď sme si s bratom napríklad, že kúpili že žreb a proste ja som môže. nevyhrala, on vyhral proste, že neviem koľko, desiatok eur, to bolo také, že Či som žiarlila, tak to záleží v konkrétnej situácii, ak by išlo o nejakú ženu inú, tak v tom prípade žiarlivá trošku určite som. Ja akože nie som tiež veľmi že žiarlivý, podľa mňa, že málo kedy som žiarlil, možno na nejakého chalana alebo tak. Možno keď bol s nejakým, že s kým by som ja chcel byť, tak neviem, nejako som to veľmi nepocítil, že by ma to akože mrzelo alebo tak. Prečo som to prijal, že dobre, že asi je v niečom lepší a tak. Jasná, to je super. Hej, ďalšiu otázku tu máme, že radšej by si mala 8 detí, alebo ani jedno a prečo? 8 je podľa mňa celkom veľa, ale asi radšej žiadne. Keď to sme sa zhodli, rozhodne by som radšej nemal dieťa, ako keby som mal mať 8 detí proste.
Ešte keby sme žili na Slovensku, tak s 8 deťmi, to si akože neveľmi predstaviť. No, to áno. Ďalšie máme, že aký red flag si v živote prehliadal? Možno takéto neprejavovanie záujmu, že keď som bol mladší, tak Také že ja sa som sa nehľadá. veľmi akože snažil vtedy, ale ona mi to nedávala akože naspäť. Že nesnažila sa rovnako ako ja. No akože zlomilo ma to celkom, pretože proste čaká, že ten človek sa ti bude venovať rovnako ako tiemu. Proste to tak nebolo a bolo to zlé. U mňa je to skôr asi tak, že nevedela som niekedy tak rozoznať, takže manipulátorov asi skôr, Hej, že... to je akože dosť časté u báb som si všimol, Hej, že mali manipulátora. je to dosť proste. ťažké rozoznať, že kedy to chala myslí fakt, že vážne a kedy to je len také, že na povrch. Ok, ďalšiu otázku tu mám, že existuje príliš vysoký body Keď to malo byť na prvú, tak sa... Ti zajebalo zás, či čo? To je blbec toto. Víš, ak mi to tu zjape, keď tu je ticho? Ešte keď tam hrá tá Dota, tak dobre, ale ty si dement, ty vole. Kamo, ty to nepočuješ? Ja som to počúval. Na tom streame to není tak počuť, jak to tu mne zareve. Blbec. Teraz som nevedel, čo som chcel povedať. No to je jedno. Lež, keď bol mladší, som si myslel, že body count je váha. Ty pičo. Si chcípať, si tam niekto, keď ti dá niekto toho Deadpoola, ak si stiažuješ, že to je dlhé, prečo si to tam dával. Ja neviem, nechce sa mi to meniť, už tam proste je. Lebo sa mi to zdalo pekné, tá hudba. Minútová pauza pro všechny. 1 hour later. Jemu sa to páči, a nechce dať najavo. Ako čo? To je Deadpool? Vážne a kedy to je len také, že na povrch. Ok, ďalšiu otázku tu mám, že existuje príliš vysoký body count. Podľa mňa áno. Dobre, to sme sa zhodli. Sice Si áno. záleží tiež od veku, Okay. ale určite sú nejaké čísla, ktoré sú Tak tú rajdu, čo tu poslal, tak tam už by bol asi body count celkom cez, no. fakt, že už moc. Ok, potom tu je ešte k tomu, že povedz nejaké číslo, ja ti poviem, či som ho prekročila. Dám ti číslo, že 15. Nie. Dobre. Tak vyzerám, že 15. Nie, ale To tak je strašné, to je hrozne veľa podľa mňa, akože. Ako je to, že veľa, ale tak dnešná doba je taká, že Akože hej, všetci si to ale tak to je fakt ulietavajú dosť, to je celkom. fakt, že dosť. Tak ja ti dám, že... Oni si sadli. Nie. Ok, to som rád teda. Keď sme sa bavili o body counte, tak som sa celkom bál, že budem mať možno vyšší body count, pretože podľa výzoru mi prišlo, že je proste pekná a že by mala proste vyšší, ale milo ma prekvapilo, že nemala. Miška a Patrik sa zhodli takmer na všetkom. Znamená to, že sa posunieme až k dezertu? Koľkokrát niečo dojebe, že tvoj body count? Nepotvrzených smrtí, ty lopaťáku? Čo to zase je, ty vole? Ty ste normálne toxické hovná. Nikola s holkama dá keto kilečko navíc. Prečo ju tu každý hejtí normálne? Vy tu prídete a prvá veta na ňu, keď ju vidíte, za mňa je v pohode. Je v pohode stejne ako Assassin's Creed Shadows. Ty vole, vy ste takí tupci. Tak za mňa je to určite áno, pretože zatiaľ sme si dosadli Ako bolo by ju za čo chytiť. Čo vám jebe, ty vole. a chcela by som vidieť, že ako to bude ďalej pokračovať. Mám na to rovnaký názor, že podľa mňa sme si fakt, že sadli, že skoro vo všetkom reálne. Akože aj v takých tých veciach, že zelenina ovoci to ma fakt prekvapilo. Aj tie, proste celkovo, že sme si fakt, že podľa mňa sme si sadli dosť. Čaká nás štvrtý chod, ktorým Sadli je ste si, horúci no. bosk. Každý z dvojice si vyťahne dve časti tela, ktoré bude musieť svojmu partnerovi či partnerke poboskať. Ok, takže teraz tu máme vlastne misku s papierikmi. Na tých papierikoch sú napísané časti tela, ktoré budeme musieť jeden druhému poboskať. Takže som na to dosť zvedavý. Ješ prvý? A ešte chodíť prvá. Čo keby tam bola, že pata? Dobre. Alebo... Nie, dobre. Ticho, nič sa nepovedal, držte v Že mám tu ucho. Som sa reálne bál, že tam bude proste toto úplne, že najhoršia vec. Tak keď prišlo na tie bosky, tak... Ty uchylárne to mal dať tam preč. nebude ucho, samozrejme, že tam bolo ucho proste úplne prvý papierik, čo si vytiahla. To som bol veľmi nešťastný. Čo je za otázku, že obočie ti poboskať. To ešte nikto pred nami nemal podľa mňa reálne. Ty pek sa jak za to daje replay. Fakt, ja to nechcem kúkať znova. Lebo ja vás mám piči, ja to zapnem a ja si zavriem oči. Keby ma poboskať pupík, tak si môže vybrať, kde sa trafí. A nemá, šibeti, pozri. Úplne sú rovnakí.
Dobrá, ešte? No, však ja neviem, čo riešite, úplne v pohode, ty vole. Ste blbí. Tak keď prišlo na tie bosky, tak dúfal som, že tam nebude ucho. Samozrejme, že tam bolo ucho, proste úplne prvý papierik, čo si vytiahla. Dobrá, že tam nebola pata, kamaráde. Nebo jaká taká pičovina. Obočie ti poboskať. Alebo pupík, no. To ešte nikto pred nami nemal, podľa mňa reálne. Myslím, že nie. Čelo. Ok, teda no. Či čo tam bolo? Fakt tam. Pičovina. Akože takúto časť tela som ešte neboskával asi. No, to spá, že to som ešte ani To je nechutné. Ešte otázky, aké kedy boli chvíľočku. Takže Je do piče. poznali sme sa, že 15 minút. Jak chceš, tak sa prispôsobím kľudne. Však spravíme tú show trošku, môžeme to potiahnuť No. Spravíme to celé. Takto boskávacia hra mi úplne nebola že nejako príjemná, pretože to je také, že poznali sme sa, že 15 minút, Že to robil nejaký úchyl z refresheru. Sa čuduješ? takže pre mňa to bolo také trošku, že až moc, že tak na telo, kľúčna kosť. No. Mám tu krk. Dobre, je to akože najlepšia časť asi z týchto ostatných, čo sme tu mali. Tak hovoríš, že sa im to nepáči, oni tam pokračujú úplne random, navyše? Jebe im. Tak idem na to teda. Tak máme to za sebou. Zvládli sme to na pohode. Najlepšie nakoniec. Hej. Patrika a Mišku čaká posledné A však každému sa páči niečo iné, chápeš? To je jedno. Niekomu sa nepáči proste chudé dievča. A niekomu zase nepáči tlstejšie dievča. Chápeš? To je proste random. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Tak čo uvidíme na tabulkách? Áno, toto je prvýkrát v živote, čo tam vidím normálnych ľudí, že sa, Okay. že si rozumejú Sme proste. sa zhodli. Hej, rozhodne, hej. Podľa mňa sme si dosadli, že zatiaľ som nezistil Dobrý nejakú den, vlastnosť. doufám, že se alebo niečo, dobře bavíte. Čau, Xko. čo by som, že na tebe nepáčilo. No tak so všetkým by som Patrikovi dala tak 8 z 10. Ja by som jej dal asi Pičo. 8 z 10, Ty pičo. lebo Lepšie ako minule, že 3 z 10. Kokotina. podľa tém, čo sme vlastne riešili, tak sme si sadli, že som aj s ňou súhlasil veľakrát, ale tak nepoznáme ešte tak hlbšie, takže desinu nemôžem dať niekomu, koho vidím prvýkrát. Ja by som nemal problém akože viac čas poznať. Ja úplne súhlasím, že rada by som akože pokračovala, lebo zatiaľ to bolo, že úplne super. Ani raz nebolo niečo také, že by sme sa fakt nejako nezhodli. Takže rada by som to ďalej skúsila. OK, súhlasím s tebou. Potenciálnemu vzťahu s Patrikom dávam tak zatiaľ 70%, nakoľko zatiaľ sme si úplne sadli. Potenciálnemu vzťahu by som dal asi 40%. Skvelé, naši holubkovia sa prebojovali až na skutočné rande v Konfutbare. Jak málo, nie? Ak chceš vidieť, ako to dopadlo, klikaj na menučko o 2 týždne. Nezabudni Nejak málo nie. Ešte ju nepozná hlbšie. No, keby ju poznal hlbšie, tak nedal by 40%, boj sa. Svinier. že ak si chceš rande naslepo pred našimi kamerami užiť aj ty, stačí kliknúť No títo, čo sme kúkali minule, tak to bol úplne mínus. To bolo úplne zlé. Toto bolo od začiatku vidno, že proste nie. Prijal som sa môjho kamoša, tak dúfam, že mu dáte šancu ukázať jeho nadpriemerné schopnosti, pretože jeho tempo je vražedné, jeho review sú diaľnice. Nie je to nikto iný ako pán v strednom veku s miernymi výkyvmi nálad Michal Adámik. Michal Adámik, to je Rest? To je Rest? Rest je Michal Adámik, nie? My zjebli. Že to je Rest? To je Rest. Choď do piče. Bože, on je jeblý, refresh mu to lajkol, hej. Bože.